Takže výprava, deň prvý. Čas 7:43, sobota. 0 kilometrov a ideme na to smer Holíč. V 9:25 nachádzam sa pri zámku momentálne a potrebujem ísť do Lidla alebo do nejakého obchodu, pretože som nejedol nič ešte, už idem hodinu 40 či koľko to bolo. No, mal som pohár vody, takže ja potrebujem, potom asi nemôžem ísť dovnútra. Teraz sa na to pozerám, môžem. Idú tam autá, takže fajn teda. Ideme dovnútra a natočím vám niečo z hora, takže potom rýchlo do Lidla, do Teska, do obchodu, to je jedno, do Billy, kúpiť niečo nájsť, lebo oficiálne 9:40 a nachádzam sa teda na Holičskom zámku. Idem vám to samozrejme z hora ukázať. Takže Holičský zámok. Poďme na to. Z Lidla nakúpené a máme 10:30. No neviem, dneska stihnem to čo mám, ale takto to tu vyzerá momentálne. Ideme ďalej, poďme chytro. Smer Pezínsky zámok.
Našiel som takéto vhodno nevhodné miesto. Ide sa na parkovisku. V Pezinku a ideme sa tam pozrieť. Myslel som, že zaparkujem bližšie, ale tak. Poďme na to. Akurát som natankoval prvé tankovanie, takže plná nádrž, ale potrebujem si toto očistiť. Strašné a tuto tento kentus tu, čo je. A takisto ideme na to, pokračujeme v ceste do Ruskoviec, myslím. Zabudol som pripomenúť, že už je 1 hodina, takže o 1 je ešte len do Rusoviec. Som zvedavý, ako to dopadne. Strih a sme v kašteli Rusovicach. Vôbec neviem, či je to na tom telefóne vidieť, ale toto hádam bude vidieť, tak nech sa páči zábery z hora.
Dobre, ja som veci pobalil v Rusovce Kaštiel. Natočené, všetko pobalené, zámoček si dám. Príba ešte celkom fajn. No, máme 14.06 a momentálne za sebou 234 km. Ideme na to o 7. ubytovanie. Musím to stihnúť. A ešte máme dosť zastávok. Nasledujúca zastávka vodné dielo Gabčíkovo. Ako budem. Som tu a ideme dronovať. Takže Gabčíkovo natočené z hora. Teraz si idem pozrieť, ako bude vyzerať zo spodu cez most. Poďme na to.
Vítajte vo Veľkom Mederi. Mám tu v tieni. A sme tu. Konečne v tieni, ty kokšo, neverím. Ja som zaparkoval v tieni. No, idem sa ešte trošku asi prejsť, lebo tuto mi ukazuje, že na mobile ešte nejakých 350 metrov, tak idem sa prejsť hentade. Skúter nechám tu. A ďalej vám poviem až v ďalšom vstupe. Tak nakoniec som si išiel peši, bez kamery, tam a tam trošku ďalej, za roh. No a čo z toho vyšlo, môžete pozerať práve teraz. No, pobalený som, 16:45, smer Štúrovo, 46 minút a 51 km. Poďme na to. Musím si už dať bundu, lebo mám spálené ruky, už mám červené celé. A hrávam, aby som to znova nespálil. Ráno som tu mal len prilbu. Dívaj sa, čo tu je. A ráno len prilba. To je tak, keď sa cestuje, tak sa dáva všetko všade.
pod sedánku nechcem dávať nič, lebo sa zle dáva tento popruh preč. Takže tak. No. Koľko ešte máme? Pol hodinu do Štúrova. A už len touto cestou sme tam. Vítajte v Štúrove a ideme baziliku natáčať. Nech sa páči video. Baziliku mám natočenú, dal som si navigačku do Levice, kde budem ubytovaný a hodinku cesty, akorát že musím zase ešte natankovať, takže sa aj vycicírici a poďme na to. Prvý deň aj pomaly končí, ešte niečo nakúpiť na večeru.
20:34, pol 9. Bol som si ešte rýchlo kúpiť kebab, ja sa ospravedlňujem za ten bordel, čo tu je, ale teraz som si bol kúpiť kebabík, čo som hladný, nič som skoro nejedol od rána, to je moja nabíjacia stanica. Neviem, ako to bude vidieť, asi to nebude dobre vidieť, lebo je tu také šero, ale chcem spraviť taký room tour a vrátiť sa k... Koľko baterku robí tu? Dosť. A vrátiť sa k tomu, čo som na tej pumpe hovoril. Dobre, takže pri vstupe na bás privíta pekne klíma, čo som si všimol až neskôr. No a takéto pekne nádherné dve postele. Gaučíček, na ktorom sa fajne sedí. Ukáž, to bola premiéra teraz. Strešné okienka, tu je televízorík, stôl, pekné kreslo. Môže byť, nie, dúfam, že tu bude všetko vidieť, lebo na tom mobile tu moc, ale ja to upravím v postprocese ešte. Dobre, skriňa, fajnová, veľká a toto, čo príde, bude najväčšia bomba. Bomba z Afriky. Bum. Ale toto, čo tu stojí, tak kvôli tomu som sa najviac tešil a teraz si to idem užiť do sauny. A potom, alebo predtým, tak do tejto krásnej vane sa šupnem pekne umývadla, toto sa mi páči. Môže byť, že OK, kúpeľňa very nice. Kúpeľňa very nice. Išiel som teda na ten benzín. Toto už nebudeme trápiť, lebo už je to hotovo. Toto tiež. Dobre, išiel som na ten benzín s tým, že teda ešte mi to vydá a že v pohode dojdem. Ale zrazu som išiel zo Štúrova. A čo sa stalo? Blikala mi rezerva s tým, že viem, že 20 km dojdem na pumpu, ale najbližšia pumpa bola 30 km, chápete to? Tak, ty kokši, ja som v prvej kilometre som tak počítal, že však pumpa kde si bude, že to je blbosť a tak. Ale už keď nebola 10 km 20, ja normálne som tomu uveril. Vidíš? Normálne som tomu uveril, že tých 30 km pumpa nebude. A nebola. Ale veril som, že ten benzín vydá a že to bude v poriadku, takže som bol takýto maličký. Že čo budem robiť, ak mi dojde benzín, čo? Koho budem zastávať, koho budem vstupovať. Už bolo za 5-7, alebo koľko. Ja som mal o 7 ubytovanie, ešte som musel ísť na pumpu, natankovať a tak ďalej. Skoro som sa pošťal pri pokladni. Ale nejak som to zvládol. Benzín vydal. A išiel som trošku pomalšie, ale viem, že 30 km už môžem spraviť tak. Pomalšie síce, ale môžem. Takže to bola moja príhoda. A deň 1 sa skončil teda. Moje výpravy. A chcel by som ešte od vás, aby ste si tipli, koľko kilometrov som dneska prešiel až sem. Typnite si dolu do komentárov, že koľko kilometrov som prešiel za dnešný deň. Budem robiť o tom video. Budem robiť video aj o financiách. Tak si môžete tipnúť, koľko peňazí vrátane ubytovania dnes minul. Tipujte do komentu a kto uhádne, bude veľký borec. Možno niečo vymyslím pre vás. Ak budete chcieť, môžete niečo vyhrať. Toto všetko vám môžem ešte tak napomenúť Sprite.
toto kebab 4,60. Tankovať som bol dvakrát. Proste si tipnite, koľko peňazí som dnes minul do komentára. No a ja idem jesť, idem sa saunovať, idem si baňu napustiť a idem spať a pripraviť sa na ďalší deň. Čaute zatiaľ. Deň 1 za nami.